Ahoj, pre tých, čo ma nepoznáte, ja som Lukáš. Tí, čo áno, správne vidíte, som to ja, stále živý. Po dlhej dobe sa hlásim vám s novinkou, ktorú asi podľa už názvu viete. Rozhodol som sa, že začnem znovu natáčať videá. Dal som si dosť dlhú pauzu, niekoľko rokov. Predtým som natáčal videá len o beauty, líčenie, vlasy, nejaký fashion a podobne. Teraz som sa rozhodol, ale že tento kanál chcem aj nejak obzvláštniť. To beauty tam stále bude, to ma baví určite, ale rád by som pridal aj nejaký cestovateľský vlog, ktorý už mám napríklad natočený z poslednej dovolenky zo Sardínie, ale aj moja záľuba rastliny, ako vidíte za mnou. Rastliny ma vždycky bavili, od mala mal som kaktusy, rôzne sukulenty, posledné roky sa pridali rôzne monstery, anturia a podobne, rozširujem kolekciu, takže to je taká moja z novších zábav. Dúfam, že tieto videá vás budú tiež baviť, že to bude pre vás niečo iné. Občas možno natočím aj nejaké varenie, nejaký rozhovor, proste na čo bude chuť. Predtým videá ma tiež vždycky bavili, ale po 5 rokoch sa stala z toho taká akoby povinnosť a teraz by som to chcel robiť trošku akoby voľnejšie na viacero tém, ktoré vás dúfam, že tiež budú baviť, ale nebudem určite sekať videá ako predtým, každý týždeň video, jedno, ale teraz, ja neviem, každých 10 dní, každé 2 týždne, ten týždeň, 2 týždne, to mi z východu, s tým vždy máme problémy, 2 týždne, podľa chuti. Takže dúfam, že sa tešíte so mnou, ak nemáte odber, tak dole je odber, poprosím like, to mi určite pomôže, aby toto video YouTube ukázal aj ďalším ľuďom. A je tam ešte taká novinka, zvonček, to keď som natáčal ešte nebolo, vám príde upozornenie na mail, keď sa pridá nové video. Tak mne už nezostáva nič iné, ako tešiť sa na ďalšie stretnutie s vami. Ahoj!